Dnes som skúšal robiť syr s pomocou mliečnej kultúry na mozzarellu. No a okrem toho, že som si pripravil syr na údenie, som z neho urobil aj pár mini pareničiek. Hrniec, v ktorom budem pripravovať mlieko na syr, som vysterilizoval horúcou vodou. Čerstvé kravské mlieko som pomaly zohrieval na teplotu 42 stupňov Celzia. Počas ohrievania nezabudnite mlieko občas premiešať. A v tomto momente mlieko dosiahlo požadovanú teplotu 42 stupňov Celzia. Do ohriatého mlieka som prisypal túto mliečnú kultúru na mozzarellu. Mliečnú kultúru som v mlieku dôkladne rozmiešal. Trvalo to asi také 3-4 minúty. Pri tejto teplote sa najlepšie aktivujú všetky zložky mliečnej kultúry. Potom som hrniec zakryl pokrievkou a mlieko som nechal ochladiť na teplotu 38 stupňov Celzia. Do prevarenej a vychladenej vody som rozmiešal syridlo podľa návodu. Syridlo som potom prilial do mlieka s mliečnou kultúrou a asi 2 minúty som ho v mlieku premiešaval. Hrniec s mliekom som zakryl pokrievkou a mlieko som nechal odstáť 1 hodinu. Po hodine som do vyzrážaného syrového zrna urobil kríž, hrniec som opäť zakryl pokrievkou a nechal som ho odstáť ďalšiu hodinu. Potom som syrové zrno rozrezal na pásiky, hrniec som opäť zakryl pokrievkou a nechal som syrové zrno odstáť ďalšiu hodinu. No a po hodine som syrové zrno metličkou rozbil na kúsky veľké, asi ako lieskový oriešok. Hrniec som opäť zakryl pokrievkou a nechal som syrové zrno odstáť ďalšiu hodinu. Po tej hodine som odobral trochu syrového zrna a vytlačil som z neho čo najviac srvátky. Syrové zrno som zalial veľmi horúcou vodou a urobil som prvý test ťažnosti. Sami vidíte, že ten syr sa ešte neťahá tak, ako by sa mal. Tak som nechal syrové zrno v srvátke odležať ešte pol hodiny. Po pol hodine som syrové zrno premiestnil do dierovanej nádoby, do ktorej som predtým vložil sterilnú gázu.
Potom som syr zavesený v gáze nechal odkvapkať, až kým z neho neprestala odtekať srvátka. Odkvapkaný syr som nakrájal na tenšie plátky a nechal som ho na doske trochu osušiť. Vo vriacej vode som rozmiešal 1 polievkovú lyžicu soli. Do horúcej vody som potom nasypal pripravené nakrájané plátky syru. No a teraz som zo syru urobil také ťahavé syrové cesto. Syr musíte dôkladne premiešať, aby bol hladký. No a hlavne nezabudnite udržiavať teplotu vody na tých 90 stupňov Celzia. Pri hnietení syrového cesta si nezabudnite dať nejaké rukavice. Syr je veľmi horúci, tak aby ste si nepopálili prsty. Z niekoľkých kúskov syru som vytvaroval guľky na mozzarellu a tie som potom vložil do slaného nálevu. Slaný nálev som urobil v pomere 1 liter prevarenej a dobre vychladenej vody a 2 polievkových lyžíc soli. No a teraz z kúsku syru idem urobiť mini pareničku. Takže otrhol som kus syru a vytvaroval som ho do takého širokého pásiku. Ten pásik by mal byť dlhý asi takých 25 až 30 cm. Vrchnú časť syra som posypal kuchynskou soľou a potom som pásik zroloval do tvaru parenice. Aby parenička držala svoj tvar, zviazal som ju pripravenou syrovou niťou. A teraz som všetok pripravený syr vrátane mini pareničiek dal do udiarne, ktorú som mal vyhriatú na 70 stupňov Celzia, kde som všetok syr údil pri tejto teplote asi 1 hodinu. Potom som teplotu stiahol na nejakých 35 až 40 stupňov Celzia a doúďoval som syry ešte ďalšiu hodinu. A tu už mám hotové vyúdené mini pareničky. Ak sa rozhodnete si ich pripraviť, dajte mi vedieť, ako sa vám podarili. A nakoniec, ako vždy, vám zaželám dobrú chuť.